Na prelome mesiacov jún a júl v našej farnosti prišlo k zmenám na postoch duchovných. K 30. júnu odišli farár farnosti, veľadôstojný pán Jozef Černák a aj veľadôstojný pán Miroslav Cimerák. Od 1. júla má farnosť Močenok nových duchovných. Farárom farnosti sa stal veľadôstojný pán Peter Michalov, ktorý bol vysvetený za kňaza v roku 2003. Peter Michalov študoval na Pápežskej teologickej akadémii v Krakove a po absolvovaní štúdia získal titul licencia teológie a stal sa asistentom v Teologickom inštitúte v Nitre. V roku 2013 získal na Rímskokatolíckej Cyrilometodskej bohosloveckej fakulte Univerzity Komenského v Bratislave tituly doktor teológie a doktor filozofie. Ako kaplán pôsobil vo farnostiach v Rajeckých Tepliciach, v Skalitom a v Horných Lefantovciach, kde sa neskôr stal aj správcom farnosti. Do farnosti Močenok som prišiel z farnosti Horné Lefantovce, kde som pôsobil 7 rokov a 3 mesiace. Keďže ste u nás už niekoľko dní, mali ste možnosť poznať našich veriacich, naše spoločenstvo, náš krásny kostol. Aké sú vaše prvé dojmy? No tak v prvom rade je to taký rešpekt. Samozrejme je to obrovská farnosť, obrovský kostol. Takže prvý môj dojem je taká bázeň pred tým, že kde som vlastne prišiel. Že pred kostolom aj pred spoločenstvom. Každý by mal trošku nasledovať tie šlapaj toho svojho predchodcu. Chcem, lebo však pán farár pred týmto všetkým robil veľmi kus roboty. A ja by som sa v tom pokračovať. Chceli by sme trošku zvládiť ten náš farský kostol, ktorý je veľmi pekný. To je taký zámer alebo taký cieľ nášho pôsobenia spolu s pánom kaplánom, ktorý by sme chceli v tých najbližších mesiacoch, možno rokoch uskutočniť. A samozrejme do toho zas osobného kontaktu s feriacimi zas vniesť také možno nové prvky, ktoré si do tá farnosť možno bude vyžadovať. Kaplánom farnosti sa stal dôstojný pán Luboš Mihálka. Nový pán kaplán pochádza zo Zlatých Moraviec a kňazskú vysviacku prijal v júni 2015. Počas svojej diakonskej činnosti pôsobil v Trenčíne a v Nitre. Tak je to moje prvé také skutočne veľké pôsobisko. Ako sa rozpráva, prvá farnosť, prvé kaplánske miesto by mala byť prvá láska. Keď som prišiel alebo vošiel do kostola prvýkrát, tak je to naozaj krásny kostol, ktorý ma veľmi zaujal a ku ktorému som si hneď vytvoril veľmi pekný vzťah. A taktiež aj farnosť je pre mňa veľmi veľká, v ktorej určite sa bude dať čo robiť a vytvára pre mňa veľmi dobré, príjemné dojmy. V Močenku sa už niekoľko rokov koná kresťanský festival Gorazdov Močenok. Aké sú vaše očakávania od tohto festivalu? Tak vzhľadom na to, že prichádzam z kňazského seminára svätého Gorazda, tak som s tým Gorazdom ešte posledné roky tak viac spätý. Tak očakávam, že viac mi, možno aj mne, priblíži ten život svätého Gorazda, keďže pochádza z tejto farnosti a že všetkým aj tým, ktorí sa zúčastnia na tomto podujatí, tak viac prehlbí tú cyrilometodskú tradíciu, ktorá je v našej diecéze aj na Slovensku dosť zakorenená. Nových kňazov privítali v nedeľu 5. júla v mene farnosti a obce poslanec obecného zastupiteľstva Jozef Šuvada a zástupca starostu obce Peter Sýkora. Obom našim duchovným prajeme v ich pôsobení pevné zdravie, silu a lásku k práci, ktorú vykonávajú.